K Ježišovi prinášali malé deti, aby sa ich dotkol. Keď to videli učeníci, okrikovali ich. Ale Ježiš si ich zavolal a povedal: Nechajte deti prichádzať ku mne a nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevojde doň. Potom ich objímal, kladol na ne ruky a požehnával ich. Zvelebujem ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak páčilo. Dajte si pozor, aby ste neopovrhli ani jedným z týchto maličkých, lebo vám hovorím, že ich anjeli v nebi ustavične hľadia na tvár môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Aj malé deti dokážu niekoho fascinovať, priviesť dospelých do úžasu. Jeden takýto príbeh sa odohral na začiatku 19. storočia aj v Hasprunke. Farárom bol vtedy Juraj Renko, ktorý tu pôsobil 53,5 roka, od decembra 1780 až do svojej smrti 1. júna 1834 a pochovaný je pri kostole. Ten v septembri roku 1803 v matrike zomrelých pri zázname o pohrebe 4,5-ročnej Františky Lukačovičovej zapísal zvláštnu poznámku v latinčine. Predčasne zrelé dievčatko, ktoré pre blahoslavenú matku Antifonov Zdravas kráľovna naučilo sa pozdravovať. Aj keď mala kiahne, Máriu prosila, ku ktorej do neba, pozdravovaná a naveky chválená, v bielom rúchu odená odletela. Podrobnejšie svedectvo o tomto zvláštnom dievčatku zanechal vo farskej kronike, tiež v latinčine. Ale priame slova a vety dievčatka a jeho matky zapísal v nárečovej slovenčine tej doby, aby im zachoval autenticitu. Keď začiatkom 30. rokov 20. storočia farár Blaho prekladal niektoré časti z farskej kroniky do slovenčiny, preložil aj toto svedectvo. Avšak jeho preklad nie je doslovný a v niektorých detailoch je nepresný. Je to spôsobené aj tým, že rukou písaný latinský text sa niekedy dosť zle číta. A navyše sú v ňom použité aj skratky a niekedy nie úplne správna gramatika. A tak pri preklade je niekedy potrebné si aj domýšľať, či niektoré výrazy len interpretovať. V preklade farára Blaha čítame: V roku 1803 Františka, dcéra Jana Lukačoviča, krajčíra a kostolníka, ako náhle začala hovoriť, matka ju naučila peknú modlitbu Zdravas kráľovno. Dieťa ju často cez deň opakovalo a svojich rodičov, často pri práci zaujatých, nútila, aby sa modlili s ňou. V mesiaci septembri, ako iné deti, aj ona dostala osýpky. Vo svojej nemoci sa často modlievala k preblahoslavenej Panne Márii a vždy s radosťou jej sväté meno vzývala. Na deň mená Panny Márie, keď sa jej rodičia z chrámu vrátili, pýtalo si dievča modliacu knihu, ktorú vzalo do svojich rúk a pritiskla si ju k srdcu. Otcovi pri nej stojacemu riekla: Tatíčku, ríkajme, Zdravas kráľovno. Otec predriekal, dieťa za ním, až kým celú modlitbu nedokončili. V ten deň svojej matke, ktorá pri jej postielke stála, takto hovorí: Mamička, vidíte túto krásnu pannu pri mne stáť, ako mi sviečku drží? Matka hovorí: Ja nič nevidím, dieťa drahé, žiadnu pannu so sviečkou. Na to dieťa odpovie: Ach, keď vy ju nevidíte, však pri mne stojí. Potom zvolala: Jaj, už sviečku zhasla. Mamička, ja už idem domov.
Matka, Však si doma. dievča Nejsem ja doma, môj dom je na cintoríne. a hneď na to usnula v Pánu. Nepresnosť textu môžeme vybadať už pri označení choroby. Kým farár Renko písal o kiahňach, Blaho v preklade hovorí o osýpkach, v tom čase častej detskej chorobe. Ďalšia nepresnosť je v tom, že kým príhoda sa udiala vo sviatok mena Panny Márie, čiže 12. septembra, Františka nezomrela hneď v ten deň, ale až v niektorom z nasledujúcich, pretože pohreb sa konal až 16. septembra 1803. O Františke, tomto malom hasprúnskom anielíkovi, ktorá tak vrúcne milovala Pannu Máriu, sa toho už veľmi viac nedozvieme. Z matriky pokrstených ešte vieme zistiť, že pokrstená bola 20. februára 1799. Jej krstnými rodičmi bol učiteľ Andrej Benci s manželkou Julianou. A recipročne manželia Lukačovičovci boli krstnými rodičmi pre deti učiteľa Benciho. Keďže v tom čase škola spadala pod faru a učiteľ býval zároveň organistom, tak je pochopiteľné, že kostolník a organista ako farskí zamestnanci si boli tak blízki, že si išli navzájom za kmotrou. O Františkených rodičoch sa ešte niečo dozvedáme z matričného záznamu o ich sobáši, ktorý sa konal v Hasprúnke 29. novembra 1797. Ženichov otec sa tiež volal Ján Lukačovič. Záznam o jeho povolaní je v latinčine asi zle zapísaný. Buď bol mesiar, alebo spracovateľ vlny, čo by tak trochu korešpondovalo s povolaním mladého Jána, ktorý bol krajčírom. Mladucha Katarína bola dcérou Juraja Mlynaroviča, ktorý bol z Hybe v Liptovskej stolici. Svedkami pri sobáši boli Ján Slezák a nám už známy učiteľ Andrej Benací. Zvláštna je však poznámka v sobášnom zápise pod menom nevesty, kde je uvedené vnúčka farára. Čo to znamená? Keďže pochádzala z Liptova, kde bolo výrazné zastúpenie obyvateľov evanjelického vierovyznania, bola azdo vnúčkou evanjelického farára? V 18. storočí sa však v Uhorsku pod vplyvom osvietenstva a voľnomyšlienkarstva vyskytovali prípady aj katolíckych kňazov, ktorí nezachovávali celibát. Ak by toto bol prípad Kataríny, uvádzal by to farár nad rámec zvyklostí do sobášnej matriky k jej menu? Pri ďalšom pátraní sa ukázalo, že Katarína Mlynarovičová neprišla do Hasprúnky z Hybe až kvôli sobášu, ale v Hasprúnke žila už dlhšie pred svadbou. Takmer 2 roky pred jej sobášom krstil v Hasprúnke dcérku učiteľ Andrej Benací a krstnými rodičmi boli, trochu zvláštne, miestny farár Juraj Renko s Katarínou Mlynarovičovou. Z toho sa teda zdá, že neskorší manžel Kataríny a tiež kostolník Ján Lukačovič v tom čase ešte v Hasprúnke nebol. Lenže je tu ešte jeden závažný detail. Celý text zápisu o krstných rodičoch v latinčine znie: miestny farár Juraj Renko so svojou vnúčkou Katarínou Mlynarovičovou. Bola teda Katarína vnúčkou farára Juraja Renka a bývala u neho v Hasprúnke na fare? Vyznieva to veľmi zvláštne. Juraj Renko pochádzal z Liptovského Mikuláša, čo je síce blízko k Hybe, kde žil otec Kataríny Juraj Mlynarovič. Avšak Juraj Renko už ako 20-ročný odišiel do seminára v Budapešti a potom pokračoval v štúdiách vo Viedni až do kňazskej vysviacky. Po 2 rokoch sa stal kaplanom v Gajaroch a o ďalšie 4 roky farárom v Hasprúnke, kde pôsobil až do svojej smrti.
V záznamoch Ostrihomského arcibiskupstva sa o farárovi Renkovi uvádza, že to bol horlivý kňaz, muž mnohých chválihodných zásluh. Aj v matrike zomrelých v zápise o jeho smrti sa o ňom píše veľmi pochvalne. Takýchto pochvál by sa mu nedostalo, pokiaľ by ako kňaz verejne porušoval celibát. Navyše, ani vekovo to nevychádza, aby Katarína mohla byť jeho vnučkou. Skôr by mohla byť jeho neterou. Lenže podľa slovníka latinčina má pre slovo neptis jediný význam – vnučka. Netier podľa slovníka v latinčine nemá ekvivalentný výraz. Klasická latinčina netier označuje ako bratovú, prípadne sestrinu dcéru. Napadlo mi, že bežné používanie latinčiny nemuselo byť vždy v zhode s jej klasickými pravidlami. A snaha matričné zápisy čo najviac zjednodušiť a skrátiť mohla viesť aj k rozšíreniu významu niektorých slov. Aby som si túto myšlienku overil, obrátil som sa na modernú techniku. Otvoril som si internetový prekladač a po voľbe prekladu zo slovenčiny do latinčiny mi ten potvrdil, že vnučka je naozaj po latinsky neptis. Avšak keď som smer prekladu otočil z latinčiny do slovenčiny, tak mi prekladač slovo neptis preložil, a to je prekvapenie, ako netier. Slovo netier potom znovu do latinčiny preložil výrazom neptis, hoci by to správne mala byť vnučka. Skúsil som aj slovo vnuk. Prekladač ho preložil do latinčiny správne, ako nepos. A po otočení smeru prekladu bol z toho zrazu tiež synovec. No pri opätovnom pretočení smeru prekladu sa ukázali slabiny internetového prekladača. Toto slovo určite nie je latinské. Skúsil som ešte ďalší prekladač z ponuky. Aj tento slová vnuk a vnučka preložil správne do latinčiny ako nepos et neptis. A pri opätovnom preklade do slovenčiny z toho zrazu bolo synovec a netier. Záhada je teda vyriešená. Katarína Mlynarovičová nebola vnučkou farára Juraja Renka, ale jeho netierou. Keď sa neskôr vydala za krajčíra Jana Lukačoviča, farár mladú rodinu podporil tým, že jej manžela zamestnal ako kostolníka. A tu práve začína príbeh Hasprúnskeho anielika, malej Františky, ktorá sa s božným rodičom narodila rok a štvrť po svadbe. Ďalšie deti Boh Jánovi a Kataríne požehnal až potom, ako presvätá Panna vzala malú Františku do nebeského domova. Krátko pred smrťou dievčatko vo svojom detskom jednoduchom chápaní povedalo, že jej domovom bude cintorín. Je to zvláštne. Čakali by sme, že bude hovoriť o nebi, ale ona hovorila o mieste, kde bude uložené jej malé, chorobou zoslabnuté telíčko. Kde sa však hrob tohto malého anielika nachádza? Dnes už neexistuje. V čase, keď zomrela, už sa nepochovávalo pri kostole, ale na cintoríne poníže fary, tam, kde dnes stojí škola. Hasprúnka sa zmenila na studienku a starý cintorín nahradila škola. Na tom cintoríne sa už od polovice 19. storočia nepochovávalo a tak bol kvôli výstavbe novej školy po roku 1960 zrušený. Náhrobné kamene i zvyšky ostatkov zomrelých boli odvezené a v rokoch 1963 a 64 tam postavili školu. A čo hrob malej Františky? Za 150 rokov od jej smrti drobné kostičky z jej malého telíčka sa už isto rozpadli na prach. A ten tu zostal zmiešaný so zemou, po ktorej dnes vodia rodičia svoje dietky do studienskej základnej školy. A takto je malá Františka stále doma tam, kde sa súčasné deti učením pripravujú do života. Kiež by ich,
Príbeh malej Františky povzbudil k úprimnej zbožnosti a k živému vzťahu k Bohu. A pre ich rodičov nech je pripomienkou, že deti, ktoré majú, im vo svojej dobrote zveril Boh, aby ich dobrou výchovou pripravovali na uskutočňovanie Božieho plánu v ich živote.